Predstavujeme vám Alibernet, ročník 2022, neskorý zber, víno suché, hrozno pochádza z Hubíc. Čo sa týka Alibernetu, tak už samotný názov napovedá v tom, že je to farbiarka. Je to hrozno, ktoré bolo v minulosti využívané čisto iba na výrobu ako v prímesiach, aby malo víno peknú farbu. Časom však bolo zistené, že sa dá z neho dorobiť aj veľmi kvalitné prívlastkové červené víno. Tento Alibernet zrel vo veľkom 6300 litrovom súde takisto a je tam veľmi krásne cítiť vo vôni taká tá drevitosť, začína tam nastupovať taký smolový podval, ktorý je viacej typicky pre Roland modrý, ale je to veľmi krásne. Je to ročník 2022, ešte mladé červené víno, dáva mu z reci potenciál 5 až 10 rokov bez problémov vo fľaši. Je tam veľmi fajn obsah alkoholu, 11,5, čiže je to víno také ľahšie na také dlhé celovečerné pitie. Bez problémov aj 2 fľašky. Máme tu aj ten Alibernetu papriku, ktorá je veľmi typická pre tú odrodovosť, čo sa týka toho aromatického profilu. A zároveň tu máme aj takú tú krásnu drevitosť. Aromatický profil tohto Alibernetu, je tam krásne pre mňa cítiť višňu v čokoláde, krásnu odrodovosť, paprikovitosť a dymovitosť. V chuti ovocnosť a toto víno nebolo úplne odburané, čo zase predĺžuje jeho životnosť pri archivačnom potenciále.